kolobežka prišla s nastavením relatívne dosť mäkkým odpružením, čo nahráva presne takému jemnému offroadu a pruží to dokonale. Úplne parádne. OK. Ahojte, toto je Lauti ES19, najnovší model z dielne Lauti kolobežiek. Prišlo to zhruba ku mne domov za nejakých 65 dní a v najbližších videách vám ukážem range test, test rýchlosti, celú recenziu. Toto je v podstate unboxing a nejaké to prvotné nastavenie kolobežky. Tak sledujte ďalej. Pred prvou jazdou je dôležité urobiť niekoľko vecí. Tým prvým je to, že sa pozriete dovnútra deku a skontrolujete, či je všetko v poriadku. No dobré, takže ako vždy je zasilikonovaná len táto časť, kde idú káble. No. Takto nejako vyzerá dek ES19. Všímam si, že je to tu vyplnené penou a nedoráža to priamo k baterke. Z tejto strany tu však ale žiadne peny nie sú, ale tá baterka je utesnená, takže ju určite nebudem môcť vybrať. Je to 38,4 Ah, kontrolery by mali byť o niečo lepšie. Tu by to ale chcelo niečo dať, takže ak vám ostal molitán z ES19, tak určite tu ho dajte, nech vám to tu náhodou počas jazdy neklepe. Miesto na káble je tu habadej, treba si prejsť toto všetko skontrolovať, či je podoťahované. Baterku asi von človek nedá veľmi bez toho, aby ju nejako poškodil, čiže odporúčam maximálne túto dať nejakú možno, že buď platničku, alebo aj možno aj molitán bude stačiť, lebo fakt sa nedá s tým pohnúť a keď je to nalepené tak ako tej 30, tak to asi takmer vôbec bez poškodenia nevyberiete. Dobre, je to trošičku lepšie ešte ako pri tej 30, aj tie káble napríklad, ktoré vedú k smerovkám, to asi nebude úplne vidno. Tak sú pekne prilepené. Aj vpredu, aj vzadu. A to je celkom fajn. Ale ja aj tak asi obsilikonujem pre istotu. Aspoň to vzadu, kam mám prístup. Aj potom k tejto prednej ešte smerovke, čo je tuto. Nech mám trošičku pokojnejšie svedomie. Inak s tým ale nebudem nič viac robiť. Tá baterka sa von určite dať nedá. Ešte aj vo vnútri medzi baterkou a týmto kontrolerom tiež tu vidím túto termopásku. A je fajn, že to tam dali. Ok, našiel som niečo takéto. Takto tu dám. Je to nejaký plast, pena, plastová pena. Ani neviem. Dám to tam, má to zhruba nejaké 4 mm, tak to myslím si, že bude úplne stačiť. Inak baterka je úplne zarovno s dekom. Ale rovnakú baterku má aj tej 30, aj rovnaký priestor, aj rovnako sú tie káble dané, čiže je to úplne rovnaké. Akurát tieto kontrolery by mali byť o niečo lepšie. Teda aspoň takto uvádza výrobca, tak uvidíme, či bude aj trošku menej citlivý plyn a aké jazdné vlastnosti bude mať táto kolobežka. Tou druhou vecou je, poď kameramen vyššie, je nastaviť si kolobežku priamo na displeji.
Čiže do P nastavení tejto kolobežky sa dostaneme dvojitým stlačením týchto dvoch tlačidiel. A máme tu P1. P1 je nastavenie intensity displeja, P2 je nastavenie kilometrov alebo míľ. P3 je to, že ako máme baterku, či je to 36, 48, 60, 72 V. P4 tu máme časový zámok, kedy sa kolobežka vypne po nečinnosti. P6 tu máme priemer kolesa. Ja som to nastavil na 10,7 a vtedy mi premeriava relatívne asi 1 km za hodinu menej alebo viac ako GPS-ka. Tu máme P6, P7 je počet magnetov. Defaultne ich 30, ja som tam dal 32. P6 a P7 nastavenie spôsobili to, že tá rýchlosť je takmer identická s GPS. Potom tu máme P8 a to je na koľko percent má byť nastavená kolobežka, čo sa týka rýchlosti a energie a tak ďalej. Ak to dáte na 50%, tak z maximálnej rýchlosti, čo by ste mali na nejakých 95 km za hodinu, budete mať nejakých 50, hej? Čiže to je to nastavenie P8. Potom tu máme P9. P9 vlastne je zero štart, non-zero štart, funguje to, vyskúšal som to, čiže to je super. Na TI-30 ES18 to vôbec nefunguje, čiže za to palec hore, že je tu tento displej, ktorý lepšie funguje. P12 je elektronická brzda, tu máte od 0 do 5 nastavenia, ja tu mám na trojke, som s tým akurát spokojný. Nepribrzduje to, má to príliš, ale ani slabo, takže ja si myslím, že to nastavenie je fajn. Potom tu máme, teraz som to dal mimo na štvorku, to nevadí. P16 je resetovanie celkovo najazdených kilometrov, zatiaľ ich tu mám 87. P17 máme tempomat, jednička je zapnutý, nulka je vypnutý. P18 je v podstate rýchlosť uvedená v displeji. Je tam rozmedzi od 50 do 150%. Čiže ak si myslíte, že idete rýchlo, ale chcete ísť relatívne pomalšie, tak myslím, že práve to nastavenie robí tento taký očný klam. Čiže to boli P nastavenia a ak teda máte zaizolovaný deck, nastavenia displeja a podoťahované všetky skrutky, môžete sa vydať na prvú jazdu. Ja som zatiaľ s kolobežkou Lauti ES19 najazdil nejakých 87 km. Postupne vám ukážem range test maximálnej rýchlosti a celú recenziu. Zatiaľ som najazdil 87 km a musím povedať, že je to rozhodne najlepšia Lauti kolobežka, akú som testoval. Má perfektné zrýchlenie, je tu už všetko osadené, je tu ten steering damper, ktorý tak všetci na to nadávali, keď to museli robiť pri ES18. Čiže prakticky už nepotrebujete takmer nič robiť, nič tam dorábať. Tá kolobežka je perfektne pripravená a má neskutočné široké kolesa. Sú to najširšie kolesa, aké som na kolobežke videl. Teda 11 alebo 10 palcové, čo sú túto. Majú až 115 mm šírku. Čiže ako vyzerá to ako tank. Fakt. A ja som z toho akože veľmi prekvapený a tá jazda na tejto kolobežke ma baví. Vôbec tu nie je žiadne cukanie, ten plyn sa pridáva pozvolne a zrýchlenie pri 2. a 3. rýchlostnom stupni je parádne. Nie je to také, že by vás to teraz vytrhlo preč, ale keď stlačíte pačku plynu, tak ten plyn ide ako keby o sekundu oneskorene, ale netrhá to hneď. Trhá to asi na 3-4 sekundu, že zahrabete predným zadným kolesom bez ohľadu na to, ako ste ťažkí. Ja mám s technikou nejakých 110 kg a zahrabem takmer vždy. Toto bolo všetko k úvodnému videu na Lauti ES19. Tak ako som hovoril, v ďalších videách tu bude range test, test rýchlosti a celá recenzia, čiže nezabudnite dať like na toto video a ak máte akékoľvek otázky na túto kolobežku, tak pokojne zanechajte komentár, aby som vedel možno na čo sa viac zamerať pri tejto kolobežke. Sledujte nás a dajte tomuto kanálu like.